Dobrý deň, prajem. Dobrý. Zubi, zdravím vás. Igor? Áno. Zdravím vás, Igor. Nazdar, čau. Igor, môžem navštíviť? Neviem. Zdravím vás. Ty sa na mňa pozeráš štýlom, že ja odpadnem. Nazdar, Indian. Michal, Artim. Táňa? Ahoj, ja som Vilo, čau. Dobrý deň, ja som Emanuel. Ja som Daniel, Artim. Ja som Bianca, Maria. Čaute, babi, ahoj. Ty si Karolina? Karolina, ahoj, čau. Mne v decembri 2017 zistili, že má poškodené platničky. A moja kamarátka z dramatického krúžku, ona o tom nevedela, to sme vedeli len mi rodina, a skočila mi na chrbát zo zadu. Ona prišla z tej zúšky a prišla domov s tým, že ju boli trošku postrč. Tak sme to proste išli riešiť na detskej klinike. Tam sa to proste nejak nepodarilo ani tými protizápalovými a protibolesťovými liekmi, infúziami, tak sa to nedalo. A u mesiaca to začalo tak zhoršovať, že už som nevedela chodiť po schodoch, nevedela som zdvihnúť ruky a minimálne v apríli už som nevedela nič. Čo ťa bolí? Ako teraz ťa čo bolí? Kríže a kostrč, keď sedím. Keď ležím, tak bedrový, kríže. Teba bolí telo rok a pol? Denne aj v noci. Není minúta dňa, keby som nemala bolesť. Som hovorila mamke, že aspoň tu jednu minútu. Jednu minútu dňa by som chcela mať bez bolesti. Dali sme to tak, že ju buď seko, alebo niečo len také nepríjemné. Čo je, keď natiahne šľahu? No, ale potom to neprechádzalo, to sme začali po tých doktorov chodiť. No a zrazu, že rehabilitácie, no tá vybrala jedna rehabilitácia, potom druhé, potom ďalšie. A zisťovali neurologické vyšetrenia. Sme prešli kopu vyšetrenia, mám 38 lekárskych nálezov za rok a pol. A ja neviem, čo môjmu dieťaťu je. Keď si ideš láhnuť, to je za asistencie maminky. Keď stávaš za asistencie maminky. Jasné. No dobré, ale bol som ja, povedzme, v X domácnostiach, kde mali, povedzme, polohovateľnú posteľ. Tá by ti nepomohla? Určite by pomohla maminke, no? Pretože za to, že vás dvíha, tak už za ten rok a pol tiež je to ťažké na jej kríže. A takto by som jej to aspoň trochu mohla uľahčiť. Inak povedané, tá postel by ťa... aspoň samostatnejšie. Sama by som sa zdvihla, keď sme boli... Ty by si sa sama zdvihla, de facto. Keď sme boli v Banskej Bystrici, tak som sa sama zdvihla kvôli posteli. Prečo, ja neviem, nemáš tú polohovateľnú postel? Lebo nám to neschválili. Tu posteľ, keď sme pýtali, tak neni trvale ležiaca, alebo ja neviem, jak to oni odôvodnili. Zvuchu, neni to ťažký prípad nejaký. Zvlášť asi, neviem. Neviem proste, sa na to vyjadriť, to slovo neviem. Proste, jej to nemôžu dať kvôli tomu, že sa nedá určiť diagnóza, no ale diagnóza sa nedá určiť, lebo však, ale za to tiež ty nemôžeš. To, veď vy by ste tiež boli radi, keby tu tá diagnóza bola určená. Už mohla byť dávno. A lekári sú bezrádni, povedia, Skúsime. To jednoducho nenájde sa lekár, ktorý sa na to komplexne pozrie a povie, je v tom a v tom problém. Nie sú prostriedky, veď to je chore. Nie, my sme chorí ako ľudia, že Karolinka je chorá. Tí ľudia, ktorí tam robia, sú chorí. Ako sa máme pozerať na dceru, ktorá rok a pol trpí a nemá minútu bez bolesti. Že je hrdinka. Len tak ísť s modrým ránom stretnúť. Môžeš mi povedať niečo o svojich záujmoch? Chodila som na dramatický krúžok, ale odtedy, čo som ochorela, tak som musela prestať. Na dramatický krúžok v tom zmysle, že čo, že chcela si byť, ja neviem, herečkou, moderátorkou, no aj... alebo čo by ťa bavilo? Moderátorku. Vážne?
Áno, toto je môj syn, keď sa uzdravím. Ani neviem povedať, že čo ma tak láka, keď napríklad pozerať noviny. Noviny, myslíš večerné spravodajstvo? Wow! Nepostaráme sa aj o nejaký jej zážitok? Neproste, nech to nie je len o bolesti, ale nech sú to aj nejaké iné stretnutie a trošku iné vnemy? Mohol by som sa o to pokúsiť? Myslím, že by jej to robilo veľkú radosť. Ja som sem prišiel s jedným konkrétnym takým plánom. Mohol by som vás pozvať na niekoľkodenný výlet do Bratislavy? Špeciálne tam by som mal potom pre teba jedno veľké prekvapenie. A jeden veľký zážitok. A poviem tak len, dám taký, tak len poviem, že televízia, joj. Súhlasila by si s tým?